Hej, takže dobrý deň, som to zas a zase s týmto otravným Aďom. Čo, som dobrý. Čo sú dobré také veci? Že to je otrava, ty kokos. Aby ste vedeli, no tak ja nemám jeden level. Ja mám viac level, lenže sa mi vymazal účet, takže teraz mám jeden. To ričí. Je v kamera. A teraz ideme si zahrať, vidím, že je tma, takže... A počkaj, no, sviečka, no, nič. Si zober. Však veci sú tu v regále, Pepek. Kde? Ja som neregál. Zober si tú fialovú... Baterku. Áno, pretože to svieti veľa. No a ešte nejaké veci dve si môžeš zobrať. Nejaké... Jednu vec, nie? Nemôžeš si zobrať tri. Slepý. Už nevidím. Počkaj. No na slnku, no. Čo je za detektor? Je dobre, ja ešte, mne to nebaví. Klik. Taký fotoaparát mám. Tak máš fotoaparát. Aďo. Je to taký duch. Ale duch. OK. Takže... Vystrašte Aďa, pretože on vravel, že keď niečo v tejto hre bude červené, tak lívuje, odpája, vypína tablet a Roblox si vymaže. Čau. Prosím vás. Vystrašte ho. Nie. Tak ak chcete mať také zážitok, tak strašte. Som veľmi vďačný. Nie, samozrejme, nestrašte ho. Je to váš dobrý youtuber, ktorého máte radi. Mám pivo. OK, už mám jeden quest, neviem s akým pivo. dôvodom. To nie je pivo. To ťa hnevuje. Ja neviem, kde máš baterku. To je tvoj problém. Nevidím hovno. To blbo vidí, no to nemám baterku. To je Roadhouse klasika, niekto otvára dvere. A mám baterku teraz. A ja keď svieti, tak mi nesvieti. OK. Dropnul baterku. Pravdepodobne bude niekde v kúpeľni, pretože pustil vodovodný kohúčik. Svieti, vôbec nesvieti. Á, už vidím ružové. Niekto tu zhodil sošku. Ahoj. Ako sa máš? Čau, soška, ako sa máš? Keď sa niekto... Nie. Ale nemá ten detektor. Zavreli skrinku. Ako super. Tam je nejaká panenka. Dobrý deň. Dobrý deň, poď sem je nejaká panenka. Ja viem. Dobrý deň, ako sa máte? Poďte čo do televízie. OK, ja viem, že vám dobre. Dobre, ja to vám. Idem do ďalšie. Ty môžeš zapáliť, ak si zobral zapalovač. Nezobral ma, čo nie je zapáliť. Samozrejme dúfam, že nebude kruh satanský, pretože to sa asi livuje. Nie, ale satanský kruh v tomto dome môže byť jedine v podzemí, takže asi kľud. My sme videli, že sme hrali To je blbé. On minule tam hodil nejakú sošku a teraz tu je hodený toaletný papier. Neviem, to bude nejaký duch, ktorý má veľmi rád a nikto... No nič. Toaletný papier. Ale sa Tani, ja chcem dať na to, ja chcem. Škoda, že to nemáme... A Tani board, ten taký, neviem, jak sa to teraz volá, ale škoda, že to tu nemáme, pretože inak by sme to mohli urobiť. Jasne baterku. Tam niekto zhodil. Ten som vás svítil ja. To som gentleman. No čo? Neviem, dal som sa. Tak to teda gentleman sú veľký. Poďme dovnútra, je mi zima. Kráča iba. Jej. Nie, vážne, poďme dnu. Ríči, dobrý deň. Ale... Satánsky kruh tam bude. Tak toto si... Ja tu satánsky kruh. No tak to asi pôjdeme zapáliť. Takže
ja idem preč. No tak poďme domov. Ale to myslím v hre. No veď. Ja idem No tak do auta a odchádzam. Nie. Tu. Čo to, čo je za blbosť? Hodinky nejaké. Tak utekaj, pretože on zamkol dvere. To sú Rolexky. Zamkol dvere. Ja neutekám, ako utekať. To ani neutekám. Ja neutekám a to neutekám. Také pobehovanie ako. Tak idem domov. Debil meč. Nebil meč. A toga ideme preč. Joj, dostala som medailu. Bol to Banshee, som si aj myslela. Aký bančí? Banshee. A čo je to bančí? Banshee je druh ducha. Vieš? Ako vyzerá? Ako Pozeraj, dement. The Ghost was a Banshee. A čo robí Banshee? A čo robí Banshee? Neviem. Tak to je fakt super. Vieš, nemala som s to vinou. Takže ľudia, pre dneska to bolo asi všetko. Ďakujem za sledovanie, dajte tu určite like a odber. Nech dosiahnem aspoň jeden odoberateľ. A dobre, to dobre, to dobre. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Dovi. Elo.